Bývalý príslušník amerických špeciálnych jednotiek síl musí za napísanie knihy o útoku, pri ktorom zahynul Usama bin Laden, zaplatiť vláde viac než 6,6 milióna dolárov. Podľa dokumentov federálneho súdu totiž porušil dohodu o nezverejňovaní tajných informácií a knihu pred jej vydaním nekonzultoval s ministerstvom obrany. Kniha popisuje príbeh tímu síl, ktorý v roku 2011 zaútočil na dom Usamu bin Ladina. Autor poprel, že by dielo obsahovalo čokoľvek, čo by ohrozovalo národnú bezpečnosť. Americký federálny sudca nariadil demokratickej prezidentskej kandidátke Hillary Clintonovej, aby písomne zodpovedala otázky americkej konzervatívnej skupiny na ochranu verejných záujmov ohľadne používania súkromného e-mailového účtu v čase pôsobenia vo funkcii ministerky zahraničných vecí Spojených štátov. FBI v júli definitívne uzavrela oficiálne vládne vyšetrovanie, a to bez odporúčania na vznesenie trestného obvinenia. Turecký parlament ratifikoval dohodu o urovnaní medzištátnych vzťahov, ktorú Turecko dosiahlo minulý mesiac s Izraelom. Po 6 rokoch krízy sa tak medzi oboma krajinami môžu obnoviť normálne diplomatické vzťahy, ktoré značne narušil zásah izraelských jednotiek proti tureckej lodi v Stredozemnom mori z mája 2010. Propalestínski aktivisti na lodi Mavi Marmara s humanitárnou pomocou chceli vtedy prelomiť izraelskú námornú blokádu pásma Gazy. Pri obsadení lode následne izraelské jednotky zastrelili 9 tureckých občanov. Súd v Istanbule vydal príkaz na zatknutie oceňovanej tureckej spisovateľky a ľudskoprávnej aktivistky Asli Erdoğanovej z prokurdského denníka Özgür Gündem a obvinili ju z členstva v ozbrojenej teroristickej organizácii. Okrem Erdoğanovej zadržali úrady aj ďalších pracovníkov týchto novín, ktoré súd považuje za mediálny orgán zakázanej kurdskej strany pracujúcich. Čína a Mianmarsko sa zaviazali, že posilnia svoje obchodné vzťahy a spoluprácu ohľadne situácie pozdĺž štátnych hraníc, kde občas dochádza k bojom medzi mianmarskými vládnymi silami a povstalcami z radov barmských etnických skupín. Peking tiež dúfa, že bude môcť presadzovať veľké projekty vrátane ropovodu, plynovodu a hlavne dokončenie rozostávanej vodnej priehrady Mjutsoun v severnom Mianmarsku. Nová koaličná zmluva už len medzi tromi stranami Smerom, SD, SNS a Mostom Híd by mohla byť odsúhlasená už na budúci týždeň. Potvrdil to po rokovaní Republikovej rady predseda Mosta Híd Béla Bugár, ktorý chce za ministra dopravy Arpáda Erseka. Ten je v súčasnosti štátnym tajomníkom rezortu a nomináciu by podľa vlastných slov prijal. Minister dopravy Roman Breceli vo funkcii končí. Koaliční lídri po piatkovom rokovaní vyhlásili, že koalícia má naďalej 81 hlasov v parlamente, rátajú teda aj s Radoslavom Procházkom a Alenou Bašistovou. Aj bez ich hlasov by však koalícia mala v parlamente väčšinu, teda 79 hlasov. K zlúčeniu siete s niektorou zo strán a ďalším rozhodnutiam viac nikto nič nepovedal. Zbieranie podpisov posledných mesiacov oznámili aj iné formujúce sa strany. Zatiaľ však medzi registrovanými stranami nefiguruje ani Rozvoja suverenita Slovenska, Zmena, Úžas a Nehnutie SEN, ktoré sa pokúšal založiť aktivista Eduard Chmelár. Ten už síce potrebné podpisy odovzdal. Ministerstvo však hnutie nezaregistrovalo, keďže pri overovaní hárkov s 11 500 podpismi boli nájdené nedostatky. Chmelár to označil za politicky motivované. Ministerstvo argumentovalo chybovo hárkov. Na teraz nie je v registri ani strana GIN Priama demokracia, s ktorou chcel do slovenskej politiky zasiahnuť aktivista Martin Daňo. Zviditeľnil sa okrem iného podvodným trojitým hlasovaním pri prezidentských voľbách. Dohľad nad verejným poriadkom vo vlakoch a na železničných staniciach bude môcť v budúcnosti mať iba polícia alebo osoba určená prevádzkovateľom dráhy či prepravcom. Takúto zmenu zákona o dráhach schválila vláda. Železničná spoločnosť Slovensko vo svojom novom cestovnom poriadku určila, že bez písomného povolenia je v jej vlakoch zakázané vykonávať činnosti, ktoré nesúvisia hromadnou osobnou dopravou a poskytovaním služieb spojených s prepravou verejnosti, a to ani s platným cestovným dokladom. Ľudová strana Naše Slovensko opatrenie od hliadkovania neodradilo a opozičná parlamentná strana oznámila, že od jesene spustila vlakové hliadky aj na západe Slovenska. Predseda ľudovej strany Naše Slovensko Marian Kotleba oznámil nasadenie hliadok 11. apríla pred železničnou stanicou vo Zvolene. Ako dodal, strana reaguje na útok na dievča, ktorý sa odohral vo vlaku smerujúcom z Nových Zámkov do Zvolena 7. apríla. Turecká tajná služba vyzvala kolegov z nemeckej spolkovej spravodajskej služby BND, aby krajinu pol mesiaca podporili v boji proti stúpencom duchovného Fethullaha Gülena.
Vyplýva to z utajených materiálov, ktoré získal k nahliadnutiu magazín Der Spiegel. Podľa zdroja by BND mala uplatniť svoj vplyv na mocných a zákonodarcov v Nemecku v záujme ich postupu voči priaznivcom spomínaného klerika a ich vydanie na trestné stíhanie. Predstavitelia amerických ministerstiev spravodlivosti a zahraničných vecí odcestujú do Ankary, aby prebrali s tureckou stranou obvinenia voči moslimskému duchovnému Fethullahovi Gülenovi, ktorého Turecko obvinuje z neúspešného pokusu o prevrat v krajine. Tureckí činitelia naznačili, že odmietnutie vydať Gülena na proces by vážne narušilo vzťahy medzi oboma spojencami z NATO. Turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan a jeho ukrajinský náprotivok Petro Porošenko diskutovali telefonicky o strategickom partnerstve medzi svojimi krajinami a problematike rozvoja spolupráce v energetickej oblasti. Porošenko zároveň potvrdil ukrajinskú podporu tureckému lídrovi v kontexte júlového neúspešného pokusu o štátny prevrat v Turecku. Filipínsky prezident Rodrigo Duterte, známy svojimi kontroverznými výrokmi na rôzne témy, pohrozil vystúpením Filipín z Organizácie spojených národov, ak ho tá bude naďalej kritizovať za svoje protidrogové ťaženie, pri ktorom zomreli už stovky podozrivých dílerov. O organizácii sa Duterte vyjadril, že je nepotrebná a neužitočná. Zároveň sa zmienil aj o polícii v Spojených štátoch, ktorú skritizoval, že zabíja černochov. Samovražedný útok na svadobčanov spáchalo cez víkend pod holým nebom v tureckom meste Gaziantep dieťa vo veku 12 až 14 rokov. Vyhlásil to turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan. Dejisko útoku, z ktorého najvyšší turecký predstaviteľ už skôr obvinil džihadistov z islamistického štátu, leží rádovo desiatky kilometrov od turecko-sýrskej štátnej hranice. Trestné stíhanie prokurátora Úradu špeciálnej prokuratúry Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky Vasila Špirka potvrdilo najhoršie obavy, že je účelové, absurdné a vymyslené. Na tlačovej konferencii v Bratislave to vyhlásil opozičný poslanec Národnej rady Daniel Lipšic. Podľa Lipšica sa NAKA pod ministrom Kaliňákom mení na čističa. Opozičný poslanec vidí tri motívy na takéto konanie. Prvý je odstaviť čestného prokurátora, druhým získať informácie. Kaliňák už vie, na čom Špirko pracoval a aké dôkazy proti nemu zhromažďoval. Tretím cieľom bolo zastrašiť čestných policajtov a prokurátorov, myslí si Lipšic. Podľa medializovaných informácií NAKA obvinila Špirka z trestného činu zneužitia právomoci verejného činiteľa. Špirko má na starosti dozor nad vyšetrovaním ministra Kaliňáka, ktorý kúpil podiel vo firme BA House Ladislava Bašternáka. Voči vznesenému obvineniu podal Špirko sťažnosť. Podsvetie malo mať informátorov priamo pri zdroji. Inšpekcia ministerstva vnútra vyšetruje závažné podozrenie, že zločincom donášala dvojica elitných policajtov. Inšpekcia už pred týždňom potvrdila, že v predmetnej veci je začaté trestné stíhanie. Pre pokračujúce vyšetrovanie sa však prípadu nechcela bližšie vyjadrovať. Urobil tak až teraz šéf špeciálnej prokuratúry. Tieň podozrenia padá na dvoch príslušníkov bývalého policajného úradu boja proti organizovanej kriminalite s iniciálmi VK a ABB. Druhý menovaný je dodnes v polícii. Podľa zistení by mal stále pôsobiť ako funkcionár Národnej kriminálnej agentúry. Predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker považuje naďalej za možné zavedenie bezvízového režimu pre tureckých občanov pri cestách do krajín Európskej únie v súlade s pôvodným plánom, teda do 1. októbra 2016. Ako ďalej povedal na Európskom fóre v rakúskom Alpbachu, Turecko by však v takom prípade nesmelo zneužívať svoje protiteroristické zákony na väznenie nevinných vedcov a novinárov. Nemecký minister vnútra Thomas de Maizière sa v súvislosti s aktuálnym napätím vo vzťahoch medzi Nemeckom a Tureckom vyslovil za rozvážny postoj voči vláde v Ankare. Odmietol tiež pokusy o ovplyvňovanie zo strany Turecka v Nemecku. Turecký prezident Recep Tayyip Erdoğan podľa neho musí akceptovať, že nemecká vláda nesie zodpovednosť za všetkých ľudí v Nemecku, teda aj tureckých občanov. Ruský prezident Vladimír Putin sa na margo vzťahov s Ukrajinou vyjadril, že podľa neho to vyzerá tak, že partneri v Kyjeve sa rozhodli pre zhoršenie situácie medzi oboma krajinami. Povedal, že je jasné, že takéto kroky Kyjev robí, pretože nechce alebo nemôže z akýchkoľvek dôvodov plniť Minské dohody a za druhé nemôže vysvetliť svojim vlastným ľuďom významné chyby v sociálno-ekonomickej politike. Turecký premiér Binali Yildirim povedal, že Rusko nežiadalo o možnosť používania základne Incirlik na juhu Turecka, ale dodal, že ak to bude potrebné, môže byť táto základňa využitá. V súčasnosti to však podľa neho nie je nutné, pretože ako povedal, Rusi majú momentálne v Sýrii dve základne, ktoré sú od seba vzdialené do 150 kilometrov.
Nový veliteľ amerických vojsk v Sýrii a Iraku generál Stephen Townsend upozornil Moskvu a Damašk na to, že Spojené štáty budú brániť svoj útvar osobitného nasadenia na severe Sýrie v prípade, ak dôjde k leteckým náletom na oblasti, kde sa nachádza. Zmienil sa tiež, že teroristická skupina Islamský štát môže byť zničená už v budúcom roku, aj keď priznal, že tieto plány môžu znieť príliš ambiciózne. Iránske ministerstvo zahraničných vecí oznámilo, že Rusko dočasne nebude využívať základňu v Iráne pre nálety v Sýrii. Hovorca rezortu iránskej diplomacie novinárom v Teheráne povedal, že ruské lietadlá štartovali z iránskej základne iba dočasne, a to na žiadosť Moskvy. Zdôraznil, že sa tak dialo na základe neformálnej vzájomnej dohody a so súhlasom Teheránu. Turecká polícia zadržala 5 osôb, ktoré sa pokúsili vniknúť do budovy izraelského konzulátu v Istanbule, aby tak protestovali proti náletom na pásmo Gazy. Tie podnikla izraelská armáda v nedeľu z dôvodu reakcie na útok palestínskych militantov, ktorí vystrelili raketu na izraelské prihraničné mesto Sderot. Ukrajinský minister zahraničných vecí Pavlo Klimkin vyslovil nádej, že jeho krajina môže v najbližších mesiacoch počítať so zavedením bezvízového režimu s Európskou úniou. Šéf ukrajinskej diplomácie okrem toho zdôraznil, že potom, čo Ukrajina získa bezvízový režim, budú môcť Ukrajinci bez víz navštevovať asi 100 krajín sveta. Európska únia sa nezaobíde bez spoločnej armády, ktorá by mala zaistiť bezpečnosť jej občanov a hraníc. Na pravidelnom stretnutí s českými veľvyslancami to vyhlásil český premiér Bohuslav Sobotka. K pokroku týmto smerom by podľa neho malo dôjsť už v priebehu jesene a prvé konkrétne návrhy by sa mohli objaviť už na najbližších zasadnutiach Európskej rady. Turecko je pripravené akceptovať to, že sýrsky prezident Bašar Asad môže byť súčasťou prechodného obdobia v krajine, ale trvá na tom, že nebude zohrávať v budúcnosti Sýrie žiadnu úlohu. Povedal to turecký premiér Binali Yildirim. Turecko, na ktorého území je viac ako 2,7 milióna sýrskych utečencov, bolo až donedávna otvorený zástanca tzv. Umiernenej opozície, ktorá sa pokúša zvrhnúť sýrsky režim.